Vlado, no, mám do tvojho rozhovoru. Tie okuliare, čo má Jirka na očiach, stoja toľko, jak tvoje auto. Toto si mi chcel iba... Hej, aby si už nikdy nepovedal, že je chudák. Jo? Také to už máš. Ja to špatne vidím. 20 dáš. Čo? To ja mám takú idle. Kaš. Vlado, omdle teraz. Také si, Vlado, kúp. To má takéto. Aj korn by chcel. Ďakujeme veľmi pekne za to, že ste s nami boli. Tak ako na úvod potles patril vám, aj tento záverečný patrí vám. Ako naša vďaka za to, že ste nás sledovali. Všetko dobre, krásny večer s Jojkou.